Dobrý. Ja by som chcel jazdiť za váš tým. Ja mám rok mašinku adrenalinku, 97 rok. A ja by som chcel za vás jazdiť, pretože sa na to cítim. Podľa mňa som veľmi dobrý jazdec. Ale nejaký sker. Ale proste, ja by som chcel vás za to, aby som mal sponzorov a mohol by som dostávať oblečenie. Vybavenie mám dobre, však to vidíte. Tu mi neokopadla helma. Vybavenie mám dobre, helmu parádnu, aj rukavice som si kúpil. No, vidlica mi nejde. Ale ja to viem tlmiť, čože nepotrebujem. A zadný tlmič nemám, nie. Ja by som chcel XCčko, ale ja mám XCčko, ale chcel by som jazdiť za, ja neviem, elitu napríklad. Ja to viem. Ja to viem. A po prípade, keby sa to trebalo, tak si kúpim okuliare. Ale lebo teraz nemám. Lebo nepotrebujem. Nepotrebujem. Toto nie. No, ja neviem, skúšal som si v obchode, ale oni niečo, že takto sa iba nosiť nemá. A podľa mňa sú celkom pohodlné túto obočo. Takto by som za vás mohol jazdiť, čo? By som vás A viete čo? Keby ste ma zoberete do týmu, tak by som nosil na adrese váš znak. Poďte, lebo ja som veľmi známy. Ja som veľmi obľúbený, známy, ja poznám veľa ľudí. Obľúbený som, áno. A ja by som robil veľkú reklamu. Ale by to za to chcelo nejakú prípadok. Hej? No, bicykel napríklad. Nie, bicykel mám môj rád. Adrenalinku. Takú rudu. Taká ruda adrenalinka. Taká pram. To je ono. Dobre, ďakujem, tak poslíte mi, že čo a ako si súhlasíte. A ide sa jazdiť, ahoj!